Ako to chutí? Jak? A Fed sa podáva ďalej. Štafeta. Ja mám niečo tvrdšie, som to tam mohol prihodiť, aby sa zlepšila nálada. Jaké oči. Dievčata z Liptova budú tu lietať. Lietať. No. No daj, ne? No daj, ne? Tak? Marišku, že ho skúšal. A teraz už... Lokomotíva! Ale to je ovocné, to nie je ani, ja neviem, to asi sa nie ani neškodí. Nie. Ťahni sebe ruky, ak už budeš. Tak, presne. Za peste ťahaj k ramenu a nemá šancu. Kde si? Povedz, kde si? Pochvalšie. Neviem. Dobre, to nám stačí. Ja vám pokážem. Krásne. Chrust, pozrie. Má ale akože pláž. Na jedničku pozrie. Žralok tam je? Či to je iba tieň?